Tak začneme. Dobrý den, pane předsedo. Vítáme vás do Číny a do Ningbo. Jak se vám líbí Čína a to město Ningbo? Ďakujem pekne. V Číne som už 6. krát a v Ningbe som 2. krát. Bol som tu aj na Expe v roku 2019 a som veľmi rád, lebo presne takýto veľtrh má význam pre zlepšovanie obchodných vzťahov medzi Slovenskom a regiónom Ningbo. Bol v roku 2019 obrat len asi 240 miliónov a teraz po 6 rokoch sa zvýšil na 1 200 miliónov, takže o tom to je, aby sa tu stretli slovenskí a čínsky partneri, aby uzavreli obchod a aby vytvorili pracovné miesta a zlepšili život ľudí v našich krajinách. A protože jsme osvědčili velmi pozitivní rozvoj bilaterálních vztahů mezi oběma zeměmi v posledních letech. Jak hodnotíte současné takové vztahy mezi Čínskou a Slovenskem? Momentálne sú vzťahy medzi Čínskou ľudovou republikou a Slovenskom najlepšie, aké v histórii boli. Za posledný rok a pol tu bolo 10 slovenských ministrov, bol tu predseda vlády Slovenskej republiky, ktorý podpísal s pánom prezidentom Čínskej ľudovej republiky strategické partnerstvo. V septembri príde prezident Slovenskej republiky na oficiálnu návštevu Číny. No a aj moja prvá návšteva ako predsedu Národnej rady Slovenskej republiky mimo Európskej únie smerovala do Pekingu, kde som stretol pána predsedu Všeľudového čínskeho zhromaždenia a tu do Ningbo. Takže aj to svedčí o tom, že tie vzťahy sú naozaj najlepšie, aké môžu byť. A jak se vám líbí letošní expo, protože Slovenská republika jakoby postivá země má takový obrovský pavilon a jste prohlížel různé firmy tady ze Slovenska. My sme veľmi vďační, že sme čestným partnerom tohto podujatia, pretože je to o tom, že je Slovensko viac viditeľné a má väčšiu šancu urobiť aj dobrý obchod. A chcem sa poďakovať, lebo máme výborné miesto, je tu viac ako 40 slovenských firiem, je tu výborná atmosféra, je pre nás veľká česť, že to môžeme byť. Takže, jak vidíte čínský trh? Jaká opatření budete zavést v budoucnosti na podporu rozvoji bilaterálních obchodů a ekonomiky? Po návšteve predsedu vlády Slovenskej republiky Čína zrušila vízovú povinnosť pre našich občanov na 30 dní. Slovenská republika bude takisto dávať víza ľahšie tým firmám, ktoré prídu podnikať na Slovensku a donesú si aj svojich zamestnancov. Čína je obrovská krajina s obrovským potenciálom a aj kvôli americkým tarifám, americkým obchodným clám sa krajiny Európy musia orientovať a chcú orientovať aj na čínsky trh, pretože Čína je spoľahlivý partner, je to veľký trh a je to záruka obojstrannej spokojnosti. Takže poslední otázka. Jaké oblasti jsou prioritami jakoby ohledně vztahy nebo spolupráce mezi oběma zeměmi? Například vědy, technologie nebo další? Prioritou je automobilový priemysel, obnoviteľné zdroje, nové technológie, umelá inteligencia, potom je to spolupráca medzi našimi univerzitami a potom sú to aj produkty dennej spotreby, alkoholické, nealkoholické nápoje, potraviny alebo podpora turizmu, takže je to naozaj od tej bežnej spotreby až po high-tech technológie. Jestli můžeme se těšit přímé linky mezi oběma zeměmi v budoucnosti? Verím, že áno. Zatiaľ je najbližšie letisko vo Viedni a v Budapešti, čiže je to pol hodina cesty autom, takže tie letiská už sú, ale verím, že sa otvorí aj priama linka. Takže děkuji moc krát. Thank you very much. Thank you.